Vítajte na showroome Hobbytech Slovensko v Prešove. Dnes si ukážeme, ako to tu u nás vyzerá. Toto je stĺpik, z ktorého my to akože celé skladáme. To znamená, že má 11 na 11 cm, konkurencia to má väčšinou menšie. Keď sa zameráme na to, že tie výstuže, to sú veľmi podstatné veci. Pri statike sa stačí, že sa doplní takýto malý prvok a má to možno dvakrát väčšiu nosnosť, ako je štandard. Niektorým zákazníkom sa zdá, že je to až príliš mohutné. Ale štandardne si myslím, že čím prvé, že to je mohutnejšie, to troška lepšie pôsobí. Toto je výstuha, čo znamená, že tá výstuha ide v rámci stĺpika dovnútra. Je to v prípade, ak napríklad zákazník má 5 metrov pergolu a vyžaduje, aby to bolo na 2 stĺpoch. Ten polykarbonát je už v dnešnej dobe troška na inej úrovni, ako to bolo v minulosti. To znamená, že on má v sebe X-ový charakter, to znamená, že je oveľa pevnejší, ako boli niekedy v minulosti. Takisto vieme už dať v dnešnej dobe aj izolačné dvojsklo na strechu, to znamená, že ak potrebujeme mať lepšie izolačné vlastnosti, tak sa odporúča to dvojsklo, ale opäť má to zmysel iba vtedy, ak si to nejakým spôsobom chcete celé zaskleť. Ak uvažujete nad tým, že chcete nejaké zasklenie v dome, tak existujú dva typy. Prvé je rámové zasklenie a druhé je bezrámové zasklenie. To bezrámové zasklenie má čistejšie linie, to znamená, že nemáte rámy ako keby hrubé, ale opäť má menšie nejaké izolačné vlastnosti. To rámové je predsa troška na inej úrovni ako to bezrámové. To bezrámové sa niekedy dáva na takú estetickú nejaký bazén a podobné. Toto je manuálny zámok, to znamená, že si ho manuálne musíte zapnúť alebo vypnúť, respektíve zamknúť alebo odomknúť. A druhý je automatický zámok, tak ak to pritlačíme čo najviac, tak on sa zaistí automaticky a je to zamknuté. V tomto prípade tu musíme ale ten zámok manuálne, tak ako som spomínal predtým, zaistiť a až tedy je to celé ako keby zaistené. Až teraz sa to nedá otvoriť. Aj z jednej strany, aj z druhej strany si všetko vieme posúvať. Aj tie všetky posúvy, ak si ich dáme, zgrupíme si ich na jednu, tak my si ich môžeme dať aj takto. Nemusíme si to mať otvorené na jednu alebo na druhú stranu. Čo sa týka bezrámového zasklenia, tak tam vieme ísť až do 5-koľajnice, to znamená, že vieme dať až 5 posúvov, tým pádom vieme spraviť na jeden záber širšiu plochu, takže tu sme limitovaní nejakých 4,5 metrov, pri tom bezráme je to viac, nie je problém potom aj tomu zákazníkovi ukázať tú 5-koľajnicu, 3-koľajnicu a podobne, čiže tam sme tiež flexibilní, čo sa týka aj výšky, aj šírky. Neváhajte navštíviť náš showroom v Prešove, kde vám naši kolegovia všetko ochotne ukážu, vysvetlia a na mieru nacenia.